Ako bude vyzerať televízne vysielanie budúcnosti? No tak na rozdiel od toho vysielania, ktoré sme zvykli prijímať teraz z pozemných vysielačov, budeme v budúcnosti prijímať programy z neba. Teda mám z vesmíru, alebo by sme mohli povedať z družíc televíznych. Hej? A to spôsobí, že na každom mieste budeme mať bohatý výber programov. Už o niekoľko rokov ich budeme rátať na desiatky a neskôršie možno na stovky. A teda to spôsobí to, že divák skoro nebude vedieť si vybrať ten svoj program. A ja predpovedám, že vzhľadom na to si budeme v budúcnosti programy objednávať akoby z jedálneho lístku. Teda povieme si, mám chuť dnes, teraz, v tomto čase na inscenáciu a vyberem si takú inscenáciu, ktorú budem sledovať. To umožní ten bohatý výber. Takže to bol názor odborníka inžiniera Kožehubu. No a s doktorom Grigarom sme otvárali a otvárame okna vesmíru do Korán. No, když teďka jsem slyšel tady tu technickou perspektivu budoucí televize, tak mě napadl takový hrůzný sen, který souvisí s těmi našimi okny. My jsme jich už tady v Bratislavě natočili celkem 24 pokračování, takže to už je docela slušný výsledek a pořád to nějak nemá konec. A já se tady trochu obávám, že my je budeme točit pořád a že řekněme, bude takové 55. pokračování a už to bude stereofonní a holografické a já nevím ještě jaké. A já tam budu mít pořád to okno a možná, že víte, že já vlastně v tom okně nevidím vůbec nic, já tam vidím modrou klíčovací plochu. A teď se prostě stane, že zatímco já si budu myslet, že mě tam prostě ukazují obrázky třeba našeho výtvarníka, tak se tam namontují ti ufoni. A že prostě najednou přijde opravdu kosmická televize z vesmíru. Víte, že já moc na ty ufony nevěřím, skoro vůbec ne. A teď oni mě prostě ten obraz jaksi ukradnou. A najednou prostě z obrazovky diváci uvidí něco, co já vlastně popírám, prostě ufony, kteří budou velmi silným signálem prostě zahlcovat naše pozemní stanice. A to, co budou vysílat, to se neodvažují vůbec jaksi předpovídat. Myslíte, že to predvídá Viktor Kubal? No, já jsem to už nakreslil na... Totiž ľudia v budúcnosti sa už nebudú pozerať na televíziu. Budú mať na to svojich robotov. Alebo tie roboty sa hovorí roboty, lebo robotov. A týchto postavia pred televízor, vidíte, aký fajnový, taký splasnutý už celkom, moderný. A budú sa môcť naštelovať, keď bude veselo hrať, tak im rozťahnú ústočka, tu bude taký kľúči vzadu. A v tomto prípade, tuším, hrajú nejakú vážnu inscenáciu. Už viem, že nepredstaviteľné sa stane skutočnosťou a domnievam sa, že my v domácnostiach budeme vlastniť také veľké televízne panely, zložité štruktúry, okrem toho konverzačné bloky s tlačidlami, prostredníctvom ktorých sa budeme vlastne môcť aktívne stať účastníkmi vysielania a vlastne zasiahnuť do vysielania. Ano. Verím, že sa toho dožijem. To som vôbec nepredpokladala, že Hilda je taký technický talent. No, ja som... pochopil, že vy máte takú predstavu, že od tých 30 rokov bude televízia vysielať znovu tie programy, čo poznáme. Okná do Korán, televízne noviny, lebo vtipnejší vyhráva, bakalárov. Ja by som bol zvedavý, ako také programy budú v budúcnosti vyzerať. Môžeme splniť želanie, pretože máme pripravenú krátku ukážku. Hneď sa vrátim. Nováková. Ahoj, Irenka, tu je mama. Vidíš ma? Ahoj, mami. Odkiaľ voláš? Z Marsu. Vieš čo, zdržali sme sa trošku u pastičkovcov. Čo robíš? Je u nás Jožo. Kto? Spolužiak. Prepočítavame si na počítači nekonečno. Irenka, nehnevaj ma. Vieš, že po 6. večer sa nemáš vyčerpávať. V tvojom veku je to nezdravé. Vieš čo? Vypni počítač. Pozvi Jožka do obývačky a zapnite si televízor. Z Bratislavy dávajú výborný zábavný program. Výborný zábavný program? Veď to dávajú každý večer.